Čo ste vítame z nového videa, zdravím vás Nitro a mám tu vedľa seba Adama. Jak už som v minulom videu hovoril, Adam si zmenil avatar, takže vyzerá takto, ten predo mňou. A ja mám už 20 000, takže ja by som mohol ísť spinovať, takže ja si naspinujem raz. Kamo, random pass, energy battle. Ok, takže poďme do hry. Máme 15 ľudí z Osaka. Takže to je bieda. I 100 ľudí to má byť. No, však tak sa volá hra. Ale tak to 100 ľudí nie je svet. Na serveri. Nie, tak 50. Ani nie 50. 20 naozaj, super. A som to bude taká rýchlejšia hra, no. Zvané. Ok, takže ja idem. Tu je ten typek, čo on bude dávať evity a tu je také... ok, nezaujímam sa. Hello everyone, welcome to Deedbox. Ok. Deedbox, tak to som zvedavý. Kamo, tu lava. Oh my god, bro. Tu som minule umrel, kamo, to si pamätám. Tu som minule umrel a ja fakt neviem, kde mám ísť. Kamo, ja umrem. Nie, to vybral dron. Kamo, ja skočím na typu, iné, kamo, to sa nemôže. Hej, kamo, tu je typek, čo má drona. Nie. Vieš, lebo Vyšiťa. Kamo, ty kde si? Som tu. Ja, čau. Ja mám full hávka, takže či. Nice. Ty máš full? Hej. Kamo, zase? Kamo, Nie. kamo, umrem. Dobre, som tu. Nie. Kamo, tam budeš horieť. Kamo, ty umrieš! Kamo, rýchlo tu skoč, kamo, áno. Nie. Stopím, jak to? Kamo, ty si umrel. Nie. Dobre, daj si, dobre. Som bez nohy. A tiež zdechneš, to vidím. Ok, dobre, ok. Číslo 2. Dobre, super, kamo. Typek ma dal net. Ok, číslo 2, daj lobičko. Ďalšia gra, toto sa nám nepovedali. Kamo, oni akorát teleportujú sa, kamo. Tam bolo dosť veľa. Kamo, tu ten typek mal drona za 400. Kamo, musí byť maximálne 7 ľudí, kamo. Kamo, sme 4, kamo, to sa nezačne ani hra. Niečo, ak by som si zase zaspinoval. Oči. Tak sa mi vrátime naspäť. Weepy. Ešte jeden musí byť viac. Kamo, poď jeden. Dobre. Hra sa začne za chvíľu. Sme 12. Dobre, poďte tipci, poďte. Ešte tam napíšem, že... Ešte im tam napíšem. Poďte. Kapidara, kamo. Kamo, šaňam kapibary. Co? Vidíš, tu je kapidara. Kapidara. A koľko sme boli? Asi 20? Aha, ok. Neviem, som si istý. Kamo, nech už nebude lava, kamo. Lava je najhoršie. Ja to nemám rád. Ani ja. Ja sa radšej postavím sem, že keby zase bola lava, ale dúfam, že nie. Vítajte všetci a vítajte v mŕtviacom boxe. Kamo, ja som proti takej loty. Bedcash. Nie, kamo, ignor daj, lebo ináč umreš. Si dal ignor? Dobre, kamo. Ináč umreš. Hej. Yes, hello man. Sme 17 zostať. Kamo, zelený, poď zelenom. Kamo, poď rýchlo zelený. Musí zelený? Áno. Nie, ty si červený. Ja som zelený. Aha, už si, dobre, už si. My sme full.
No nie, teraz nesúhaj. Dobre, zabijeme... No to viem. Kamo, ty si tam! Prestaň, ty Som baby. tu? Kamo, ty si dal mňa? Nie, som dal nejaké kliky. Kamo, ty si dal mňa? Nedal. Staneš ma 5 minút. Kde chceš kľúči? Kamo, môže umrieť. Kamo, ty môžeš vyjsť, kamo, ty... Kamo, dobre. Kamo, ty musíš klikať, kamo. Musíš dať kedy kliknúť. Taské. To je fakt. A nie. No Dobre. je, dávaj, Dobre, žijem. Som si myslel, že ma už eliminuješ. No sem. Kamo, musíme zbierať keši, lebo ináč umre. Ten, čo má najmenej. Kamo, ona tu... Kamo, ona si dala magnet. Neviem. To nemôžem. Mám 1000. Kamo, ona si dala zase magnet. Kamo, on má 40. Ja mám 1000. Ale to nemôže, to sa nemôže robiť. No na podľadze. To nie je. Chyté. Si ju reportnem. Jak sa volá? Reportnem. Jak sa volá moje? Neviem. Tu dám report a... Ale to si vieš hore kúpiť. Ja. Ako mám 14 015. Vidíš, typek tu umrel, že mal málo. Vidíš? Komu musíme chytiť? Aha, komu to tu neznáš? Nie, prečo? Dobre, mám. Musíš chytiť loptu, lebo ináč skapeš. Ku komu? Komu neskapeš, komu? Ty skapeš. Neskapem, ja to neviem. Ono. Pozri, kamo, si zvíš takto a proste si zvíš kameru. Dobre, nemáš, kamo, nemáš. Ale jakže? Čo to je? Kamo, nemáš. Kamo, ty umreš. Kamo, ty umreš. Neumrem. Umreš, kamo, umreš. Kamo, rýchle. Kamo, poď. Kamo, máš, kamo, tesnotka. Hej, kamo. Amen. Kamo, úplne tesnotka. Kamo, neber. Si umrel. Nie, to som. No dobre. By si kamo chytil, no to si umrel. Keď typek som v ruse skapal. Kamo, ja mám hod po táto. To musíš akomu dať. Hej. Kamo, ja umrem, ja explodujem. Dva. Kamo, majú typkyňa. Som to dal typkyne. Kamo, ona ide po mne zase. Ide po mne. Ja nemám. Poď. Kamo, ty si zlý. Kamo, nie, ja umrem. Kamo, ja umrem. Kamo, ja umrem. A, môžem sa dať rovno. Dobre, ahoj. Dobrý deň. A prídem. Dobre. Kamo, ty nemáš gaz, kam ty skaputuješ. Neumreš, Adam. Vidíš, u tebe už nezvyšilo, a oni všetci už majú. Ty si debil. Ja som si... Dobre, daj hobičku. Posledná hra, kamo, posledná hra. Máš bany? Máš bany? 30 kam. Kamo, počkaj, no tak ja idem von. Hej, kamo, počkaj, ja mám... Stará, dobrá, známa pesnička. To úplne stará, dobrá, známa pesnička. Kamo, úplne známa, dobrá pesnička. A nie, čo si? Kamo... Líbni sa, kamo, musíš sa liftnúť, kamo. Konec. Tak nič, okej, mu sa to vlázlo, dobre. Tak co ste?